Ahoj, ja som Peter Brejčák, redaktor CzechCruncha a aj so mnou sa môžete stretnúť 7.3. na Meet and Deal Volume 2, tak sa teším. Proč vlastně chodíš na e-commerce akce? V podstate to súvisí s mojím jobom, proste ako vždycky hľadám zaujímavé príbehy, lessons learned, ktoré sa dajú zdieľať ďalej a vlastne potom mu dokážeme napísať alebo šerovať, takže to pomáha celému prostrediu na to, aby vznikali lepšie biznisy a lepšie nápady. OK. A kolik tak jako lidí vlastně zvládneš běžně na té akci jedný poznat? Nebo stanovuješ si vůbec nějaký takovýhle cíle, že jako... Nemám také ciele, niekedy sa stretneš s jedným človekom, s ktorým prekecaš 3 hodiny a je to úplne super a niekedy stretneš 30 ľudí, s ktorými prekecaš 10 minút a je to tiež super vlastne. Okay. Akože nedá sa to úplne povedať, čo je lepšie, čo nie. Jasně, jasně. A na co se nejvíc těšíš na Meet and Deal Vol 2? No na tých ľudí, čo Okay. tam budú.